Viac ako 50 predstaviteľov záhorských samospráv sa 22. marca zišlo v Holíči na 28. sneme Združenia miest a obcí Záhorie. V mene hostiteľského mesta privítal účastníkov v priestoroch kultúrno-osvetového centra primátor Zdenko Čambal. Snem sa koná vždy každé 2 roky. Teší ma, že všetci delegáti, to znamená zúčastnené starostky, starostovia a primátori z troch okresov a dvoch krajov, znamená Bratislavský kraj reprezentujú Malacky, Trnavský samosprávny kraj, okresy Skalica a Senica. A všetci sa zhodli na tom, že za tie ostatné 2 roky, či už predseda, kolega, starosta zo susednej obce Mokrý háj a podpredsedníctvo a samozrejme aj celá rada pracovali na 100%. Predseda združenia Peter Pobuda predniesol správu o činnosti za rok 2016. Zaznela tiež správa kontrolnej komisie o minuloročnom hospodárení združenia a správa o čerpaní rozpočtu za rok 2016. Hospodársky výsledok dosiahol hodnotu 10 798 eur, čo predstavuje plnenie na úrovni 161,5% oproti plánu. Rozpočet na rok 2017, navrhnutý ako prebytkový, prítomní jednomyselne schválili. Ďalším programom snemu rezonovali najmä aktuálne otázky a problematika miestnych samospráv. Eurofondy, program rozvoja vidieka a miestne akčné skupiny. Tu pôjde list ministerke pôdohospodárstva, kde vyjadríme veľkú nespokojnosť tým, čo sa deje ohľadom čerpania týchto fondov. Ďalej sme riešili problematiku školstva, bola otvorená aj problematika miestnych komunikácií, ciest 3. triedy, nevysporiadané pozemky pred nimi, prejazdy kamiónov cez obce a ďalšie veci. Potom sme mali zaujímavé témy ohľadom zákona o obecnom zriadení, kde taktiež sme dali veľa návrhov na zmeny, ktoré by mali pozitívny dopad na samosprávu. K daným témam zazneli príspevky predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša i podpredsedu Združenia miest a obcí Slovenska Milana Mušku. Zvlášť k problematike tzv. Korekcií vyjadril svoje stanovisko primátor Holíča. Nemôže sa stať, že prvnež sa rozbehne samotná realizácia diela, takto verejné obstarávanie a celý ten administratívny proces je predmetom kontroly. A keď kontrola toto všetko odobrí a povie, že v poriadku, dá k tomu protokol, môžete robiť, tak nemôže sa stať, že za 2-3 roky príde tzv. Finančný audit a ten nájde nejaké v úvodzovkách pochybenia, ktoré majú potom za následok, že sú vyvodené sankcie v podobe tých korekcií 25, 50 až dokonca 100%. Čiže toto nemôžeme dopustiť a tomuto dúfam, že tým uznesením, ktoré sme prijali a ktorým tlačíme veľký zmos, aby vytvoril tlak na vládu Slovenskej republiky a bolo to predmetom aj legislatívnej zmeny v príslušných zákonoch. Živá diskusia prebehla aj k otázke týkajúcej sa avizovanej zmeny odmeňovania, respektíve navýšenia miest učiteľov. Ani jeden starosta či primátor s týmto problém nemá, ale v prípade, že keď je prijatý takýto zákon a to, čo odrokoval minister školstva s vedením tých učiteľských odborov, ano, tak potom to musí byť aj kryté finančnými zdrojmi a nie iba odkázané, že v podielových daňach má každá jedna obec či mesto finančných prostriedkov dosť, tak treba z toho navýšiť tie mzdy tých pedagogických, respektíve nepedagogických pracovníkov. Pripomienky, ktoré boli pretavené do uznesení, budú aj predmetom rokovania Veľkého republikového združenia miest a obcí Slovenska, ktorý už každoročne sa uskutočňuje v Bratislave v Inchebe. V rámci programu sa uskutočnili aj voľby do orgánov združenia miest a obcí Záhorie. Boli zvolení členovia kontrolnej komisie i členovia rady a vedenia. Do rady Združenia miest a obcí zvolili okrem jedného člena takmer všetkých tých navrhovaných delegátov a skutočne títo ľudia sa zaslúžia. Robia túto prácu zadarmo vo svojom voľnom čase a odvádzajú skutočne dobrú robotu. Za podpredsedov boli opätovne zvolení Peter Šváral a Dušan Horňák. Predsedom združenia sa po tretíkrát za sebou stal starosta Mokrého hája Peter Pobuda.
To, že si mňa opäť zvolili za predsedu Združenia miest a obcí Záhorie na ďalšie 2 roky, je to česť, je to aj záväzok, je to skutočne taký veľmi príjemný pocit, že tá práca, ktorú robíte pre svojich kolegov, je vnímaná pozitívne a ja som za to samozrejme vďačný. A ja urobím všetko preto, aby naše združenie, ktoré sa mi podarilo zastabilizovať a členskú základňu, aj ekonomicky sme sa posilnili, aby pokračovalo v tom nastúpenom trende, aby sme boli výraznou osobnosťou toho združenia v rámci Združení miest a obcí Slovenska. Aby náš hlas bol počuť a moji kolegovia mňa poznajú, že ja vždy hájim záujmy samosprávy, tak aby sme čo najviac vybojovali pre našich občanov, ktorí žijú v mestách a obciach nášho regiónu.